Úlohu číslo 7 budeme riešiť pomocou rovnakého trojuholníka ako úlohu číslo 6. Jedná sa o trojuholník kostol, dom a obchod. O tomto trojuholníku vieme, že je pravouhlý, keďže tu nás sa nachádza 90 stupňov. Ďalšie informácie, ktoré poznáme, je vzdialenosť medzi kostolom a domom. Tento údaj si vieme odčítať z tabuľky. Je to 1600 krokov. Ďalší údaj, ktorý poznáme, je vzdialenosť medzi dom a obchod. Takisto vieme odčítať z tabuľky, je 1280 krokov. No a číselný údaj kostol a obchod, túto vzdialenosť máme určiť. Keďže sa jedná o pravouhlý trojuholník, na výpočet chýbajúcej vzdialenosti použijeme Pythagorovú vetu. Ešte si označíme stranu ležiacu oproti pravému uhlu, nazývame prepona a označíme ju ako C. Zvyšné dve strany sú odvesní, takže túto môžeme označiť ako a chýbajúci údaj môžeme označiť ako B. Následne si spíšeme Pythagorovú vetu. C na druhu prepona na druhu rovná sa 1 odvesná na druhu a na druhu plus druhá odvesná na druhu B na druhu. Dosadíme údaje 1600 na druhu rovná sa 1280 na druhu plus B nepoznáme. B na druhu vyriešime ako 1600 na druhu minus 1280 na druhu. Výsledné B bude teda odmocnina z 1600 na druhu minus 1280 na druhu. A keď to dáme do kalkulačky, tak zistíme, že výsledok je 960 krokov. Prejdeme medzi kostolom a obchodom.